Ahojte, ideme si dnes dopriať aerobik pralička. Aerobik pralička spočíva v tom, že spájame dva kroky cvikov na líca v jeden cvik. Že robíme posilnenie hornej časti líc a dolnej. Ideme hneď na to. Prvé, čo správte, predtým, než budete cvičiť, tak si uvoľnite vlasovú časť pokožky, a to preto, aby tie líca boli viacej zrelaxované, oddýchnuté, aby v hlave bol úplný pokoj, odstránené akékoľvek napätie, takže si podľa chuti pomasírujte hlavu tak, aby ste cítili, že vám to uvoľňuje aj psyché, aby ste cítili, že sa dostávate tak bližšie k sebe. Až vtedy, keď ste so svojimi svalmi, so svojim telom bližšie k sebe, tak viete to cvičenie skutočne precítiť. Takže sa akýmkoľvek dotykom, či už jemnučkým, alebo viac tlakovým, alebo len takým nežným, hladkacím, spojte so svojou hlavou alebo tvárou. Tak, a môžeme začať s aerobikom. Líčka budeme vyťahovať najprv smerom hore, ako keby sme ťahali úsmev tuto hore k vrchnému cípu ucha. Tak poďme na to. Vyťahujem lícne svaly vysoko, vysoko, vysoko k vrchnému cípu ucha. Zatlačím ich tam hore. Tuto. Tak, tak, tak. Tak, až keď tam dobre sadnú, keď sú dostatočne vysoko a dostatočne smerom pri vrchnom cípe ucha, vtedy ich nacucneme na vrchnú čelosť. Úplne ich tam tak pritiahnem. Tak. Výborne. Keď už mám, keď už cítim, že už akurát tak tlačí, bolí, ťahá, že je to tam toto správne napätie, tak neuvoľním úplne celé, len prenesiem túto silu túto dole. A usmívam sa smerom spodnému laloku ucha, do takého I. Pery sú spojené. Pritlačím teraz tieto spodné lícne svaly na spodnú čelosť a zároveň vyťahujem kútiky za pomoci lícnych svalov I k spodným lalakom uši. Až kým vládzem, držím, držím, páli, bolí. To je v pohode, to je dobrá, zdravá reakcia svalu. To chceme. A vyskočím hore. Čiže vôbec neuvoľňujem, len prepínam tú silu. Teraz idem zase hore. Vyťahujem kútik k smerom vrchnému cípu ucha. Držím to nalepený veľký lícny sval na vrchnú čelosť. Držím, držím, nech strpne. A keď už veľmi trpne, keď už veľmi páli, lícny sval hore povolím a prenesiem pozornosť smerom dole k týmto. Tak. Držím. Pery spojené, spodný lícny sval zatlačený na spodnú čelosť. A idem hore. A dole. A hore. A dole. Hore. Dole. A prepínam tamto napätie. Verím, že vám to ide, že to preciťujete správne. Keby ste náhodou to cítili málo, tak buď sa líc zľahka dotknite, nech sa vám spojí spojenie aj cez končeky prstov, v hlave nech dojde k tomu zapojeniu svalov. Alebo si potom dopráte čas na to, aby ste na jednotlivých miestach, či už tu, alebo tu dole, zostali trošku dlhšie. Nemusíte robiť až také rýchle kroky tými lícami, ale možno pomalšie. Tak držím, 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 idem hore. Dole. Hore. Dole. Stále sú svaly napnuté, spevnené do stran. Tuto k spodnému laločku ucha vyťahujem lícny sval široko, širokánsko do stran, široko, široko, pery spojené. A potom vyťahnem hore. Keď už mi trpne, keď už veľmi cítim, že to už je fakt, že sila, tak vtedy vyťahnem sval hore, tento si oddychne a tento sa krásne zapojí. A striedame, ešte si dáme 10 prestriedaní. Čiže dole, hore, dole, hore. 5,
6, 7, 8, 9, 10. Ahoj, vydržím ešte chvíľku, držím. A uvoľním. Výborne. Líčka máme precvičené, pocit, ktorý v nich je, tak si buď premasírujte, alebo znútra prejdite jazykom, aby si lícne svaly trošku oddychli, aby sa skôr prekrvili a užívajte ten pocit na líčkach.